Rakúsko síce pozastavilo fungovanie Schengenu, no na hraniciach so Slovinskom, kadiaľ do krajiny prichádza najviac utečencov, to nespôsobilo žiadne komplikácie. Otvorený je dokonca aj malý hraničný priechod, ktorý bol pre blízky utečenecký tábor niekoľko týždňov uzatvorený. Priamo na hraniciach stojí hliadka, ktorá však auta ani nezastavuje a ani nekontroluje. Je krátko po polnoci a do tábora v Dobovej prichádza ďalšia skupina utečencov priamo z Chorvátska. Obaja ministri sa zhodli na tom, že akákoľvek forma mini Schengenu by výrazne poškodila dobrú ekonomickú spoluprácu v celom stredoeurópskom regióne. No a môžeme ísť? Jazda električkou nie je pre skúseného šoféra osobného auta až tak náročná. Musí si však neustále uvedomovať to, že tu na týchto sedadlách sedia ľudia, za ktorých zodpovedá a že brzdná dráha niekoľkotonovej električky je oveľa väčšia ako osobného auta. Hoci sú na ostrove Kiš naozaj nádherné pláže, kúpať sa dá len tam, kde je to dovolené. A to nie je prípad tejto pláže. Myslieť treba aj na to, že zakázané je kúpanie celých rodín. Mužská pláž sa totiž nachádza niekoľko 100 metrov odtiaľto a tá ženská je na opačnej strane pobrežia. Chodci a cyklisti sa tak konečne dočkali. Električka s cestujúcimi však po zrekonštruovanom starom moste prejde najskôr až o niekoľko týždňov. Na letisku v Dubovej sa predstavilo aj najrýchlejšie ultraľahké lietadlo na svete. Vyrába sa na Slovensku a po celom svete ich dnes už lieta viac ako 40. Gruzínsko by chcelo podľa prezidenta Georgia Margvelašviliho využiť dobré vzťahy so Slovenskom práve počas nášho európskeho predsedníctva na zrýchlenie svojho integračného procesu. Odtrhnutie Abcházska a Južného Osecka je pre Gruzíncov stále mimoriadne citlivá téma. Územie, ktoré sa nachádza za týmto plotom, totiž stále považujú za svoje vlastné územie. Toto je druhá občerstvovacia stanica, ktorá sa nachádza pri vodnej nádrži Buková. Ultramaratónsky besy majú už v tejto chvíli v nohách viac ako 38 kilometrov. Je 11 hodín a pod mohylou Milana Rastislava Štefánika práve štartujú štafety. Je krátko pred 8:30 ráno a na bratislavský Kamzik práve pribieha 5. člen zatiaľ najlepšej štafety. Najrýchlejší ultramaratónec má však stále viac ako 90-minútový náskok. Srbské mesto Niš je družobným mestom našich Košíc a tunajší ľudia majú veľmi dobrý vzťah k Slovensku. Dôkazom toho je aj skutočnosť, že krátko potom, ako sa o tragédii na diaľnici dozvedeli, volali na slovenský honorárny konzulát a snažili sa pomáhať. Účastníci konferencie ASEM 2016 sa krátko po rokovaní v luxusnom hoteli v centre Ulaanbaataru presunuli na mongolskú step. Domáci totiž veria, že práve takéto veľké medzinárodné podujatie im pomôže spropagovať celú krajinu. V poradí 11. summit ASEM pokračuje v Ulaanbaatare aj zajtra. Lídri by mali hovoriť o zlepšení vzájomného dopravného, ale aj digitálneho prepojenia medzi oboma kontinentmi. Mongolsko je síce vzdialená ázijská krajina, no ešte z čias bývalého Československa mnoho domácich Slovensko veľmi dobre pozná. V čoraz väčšom počte sem prichádzajú aj turisti z celého sveta. Tí si chcú okrem pamiatok a krásnej prírody užiť aj pláže, ktoré začínajú konkurovať oveľa populárnejšiemu Thajsku. No je tu jeden problém. Vietnamská vláda by mala svoj vízový režim prehodnotiť do konca tohto roka. Tak ako pri každom športe, aj pri vodnom slalome je najdôležitejšia bezpečnosť. Mládež preto začína najskôr na pokojnej vode. Mláďa Pandy sa zatiaľ nachádza za týmito dverami spolu so svojou mamou. Návštevníkom sa ukáže najskôr o 4 mesiace. Viedenskú zoologickú záhradu navštevuje ročne viac ako 2,5 milióna ľudí a mladá panda sa zrejme stane najväčšou atrakciou sezóny 2017. Národné centrum rýchlostnej kanoistiky by malo ponúknuť nielen špičkové podmienky na trénovanie. V budúcnosti by tu chceli organizovať aj najvýznamnejšie svetové podujatia. Najväčším problémom, ktorý bráni rozvoju celého tohto územia, je chýbajúca infraštruktúra. K vode treba dotiahnuť nielen elektrínu, ale vybudovať treba aj cestu. Takýchto miest je v celej moskovskej oblasti niekoľko stoviek. Ľudia žijú v panelákoch na obrovských sídliskách alebo stále aj v malých starých domčekoch, no chodia sem prakticky iba prespávať, lebo práce je v okolí hlavného mesta pomerne málo. Etiópia má takmer 100 miliónov obyvateľov a veľmi rýchlo rastúcu ekonomiku. Naši podnikatelia navyše môžu nadviazať na spoluprácu z nedávnej minulosti. Na príchod 14. tibetského Dalajlámu čakalo pred bratislavským hotelom niekoľko desiatok jeho rodákov. Spravodajskí kolegovia to mali v začiatkoch televízie oveľa ťažšie. Kamery totiž zaznamenávali obraz na takýto filmový pás a ten bolo najskôr potrebné vyvolať. Na to slúžili takéto obrovské laboratória. Z Viedne, z mongolského Ulaanbaataru, z Danangu, z gruzínskeho Kurvalety, z ostrova Kiš, z Budapešti, zo Slovinska Ivan Janko, RTVS.